Pri spustení programu Avid Pro Tools nám dialogové okno ponúkne 4 možnosti otvorenia nového projektu. Je to vytvorenie projektu zo šablóny, kde máme určité prednastavenia a nie všetky hodnoty si musíme nastaviť sami. Ďalej si môžeme vytvoriť úplne čistý projekt s vlastnými nastaveniami, hodnotami, s vlastným počtom stôp. Ďalej môžeme otvoriť naposledy upravovaný projekt alebo akýkoľvek projekt, ktorý máme uložený v počítači. Pre každú z týchto 4 možností si môžeme nastaviť parametre, ako je typ zvukového súboru, vzorkovaciu frekvenciu a bitovú hĺbku. Takže máme zakliknuté, že si chceme vytvoriť úplne čistý projekt, teda všetky hodnoty aj počet stôp si nastavíme sami. V type audiosúboru máme na výber 2 možnosti, je to Valko a súbor AIF. Ponecháme Valko, ktoré nám umožní ľahké prehrávanie upraveného súboru v internetových prehliadačoch alebo na počítači. Vzorkovacia frekvencia, máme tu 6 možností. Najpoužívanejšie sú 44,1 kHz a 48 kHz. 44,1 je to vlastne CD kvalita upravovanej nahrávky, 48 kHz je zase DVD kvalita. Keďže ideme upravovať audiosúbor, môžeme ponechať predvolenú 44,1 kHz. Bitová hĺbka, predvolená je 24 bitov. Pri tejto bitovej hĺbke bude mať vlastne napríklad živé vystúpenie väčšiu alebo lepšiu dynamickú kvalitu, čo sa týka vlastne keď budú tie nahrávky príliš hlasné. Pri 16-bitovej hĺbke nesmieme zabúdať na to, že upravený súbor bude zhruba o 50% väčší. Vstupné a výstupné zariadenia máme tu možnosť naposledy použité, alebo si môžeme samostatne nastaviť dané vstupné zariadenie. Takže potvrdíme OK. Zadáme názov nového projektu, takže môže to byť projekt 1. Prípona bude PTX, čo je bežná prípona pre Pro Tools projekty. Dáme uložiť. Počkáme, kým sa nám zobrazí pracovné prostredie.